síce skromná, ale čo možno očakávať, keď to dokonca ani najväčší bojovník za prítomnosť poslancov od 9. do 24. či koľkej, pán Hlina, nie je prítomný, ktorého by táto téma mohla zaujímať, pretože súčasťou portfólia jeho prezencie v tomto parlamente je aj boj proti finančným skupinám. Tu mal výbornú možnosť vystúpiť a povedať pár slov na adresu jednej z ďalších finančných skupín. Áno, nie je to Penta, je to tá iná finančná skupina, ktorá je tak trošku v pozadí celého toho, o čom som tu aj ja hovoril. Chcem zdôrazniť ešte raz, trošku nadviažem na slova predrečníkov. Náš druhý pilier je systém, ktorý je svojím spôsobom ťažko porovnateľný s tým, ako fungujú americké banky, pretože v našom druhom pilieri sú veľmi silné regulácie, je dohľad Národnej banky. Každý jeden deň Národná banka dostáva podrobné reporty o tom, ako správcovská spoločnosť urobila nejaký pohyb v portfóliu, čo kúpila, čo predala, akým spôsobom. Samozrejme, je tam dodržané príslušné toto tajomstvo bankové a tak ďalej. Čiže ako sporitelia sa to nemôžeme dozvedieť. Tu platí určitá tá ochrana obchodného know-how. Ale Národná banka ako dohľad funguje veľmi dobre. Naozaj možno tomu systému veriť. Sú tu depozitári, všetko sú to renomované spoločnosti, v drvivej väčšine spoločnosti, ktoré globálne pôsobia, či už na svete, alebo v Európe. A nejde naozaj o nejakých potrimiskárov, prepáčte mi za tento výraz, o nejakých špekulantov. Ale napriek tomu si myslím, že táto novela má svoj zmysel, pretože svojím spôsobom reaguje na to, čo v praxi vidíme. Tá prax je taká, aká je, a preto je aj potrebné reagovať na to, čo sa deje v správcovských spoločnostiach. Stačí si pozrieť portfólia cez mesačné správy, ktoré sú zverejnené na internete, a veľmi ľahko pochopíte, ak sa aspoň trošku vyznáte do toho, čo je, kto je, ako je, o čo tu v tomto prípade ide. To konanie istej správcovskej spoločnosti nepovažujem za príliš férové, považujem ho za poškodzujúce svojich klientov, svojich sporiteľov. To je môj osobný názor. To je môj osobný názor. Podložený aj tým, že keď si teda pozriete portfólia iných spoločností, tak majú trošku iný prístup k investovaniu. A pokiaľ ide o zvýšenie informovanosti sporiteľov, opakujem ešte raz, nemôže byť na škodu, aby sporiteľ, okrem tých tzv. Veľkých investícií, ktoré sa nachádzajú v portfóliu správcovskej spoločnosti, videl portfólio do najmenšieho šrobiku, do posledného detailu, aby videl každú jednu akciu, respektíve investíciu do podielového fondu, kompletne rozobranú, aby mal jasné, kam boli použité jeho prostriedky, a aby prípadne v súlade s možnosťami, ktoré mu dáva zákon, sa rozhodol, či v takej DSS-ke, ktorá takýmto spôsobom spravuje jeho prostriedky, zostal, alebo využil zákonnú možnosť a presunul sa aj so svojím majetkom do inej, ktorú bude považovať za lepšiu, pokiaľ ide o investovanie jeho prostriedkov na budúci dôchodok. Ďakujem pekne.